Dobrovoľní hasiči dostanú ocenenie za svoju prácu. Cieľom ankety je materiálna i finančná podpora dobrovoľných hasičov, ale aj získanie nových členov. Porota posúdi zásahy, ktoré sa udiali v lani. Pomáhajú mestám, obciam aj celej republike. Robia to na úkor vlastného času a rodiny. Dobrovoľní hasiči sú tu preto, aby pomáhali v nešťastnej núdzi svojim spoluobčanom, svojim mestám. Častokrát chýbajú možno aj pri nedeľnom obede. Vlastne preto, aby sme sa tu všetci cítili bezpečne na tom našom Slovensku. Dobrovoľných hasičov má motivovať, ale aj finančne podporiť anketa Dobrovoľní hasiči roka. Záštitu nad podujatím prevzali rezorty vnútra, financií aj hospodárstva. Táto anketa je na to, aby sa trošku zviditeľnili a naozaj boli ocenení tí najlepší, ktorí naozaj nezištne pomáhajú spoluobčanom. A aj v rámci celej spoločnosti im podať ruku a oceniť tú prácu, ktorú robia. Pretože to nie je iba dobrovoľné hasičstvo a zásah pri rôznych akciách, kde zasahujú naši profesionálni hasiči, ale je to najmä aj práca s mládežou. Chcem sa im aj v mene Slovenska, aj v mene ministerstva vnútra poďakovať. Jsem strašně rád, že po 14 letech v České republice tahle anketa vlastně začala i na Slovensku. Máme velkou podporu ze strany jak ministerstev, tak vlastně i médií. Dobrovoľné hasičské zbory sa môžu prihlasovať do 15. januára. Hodnotiť sa bude obdobie od januára až do 31. decembra 2024. No a hlavnými tými kritériami sú vykonanie takého profesionálneho zásahu, vykonávanie prevencie na mestách a v obciach a výchova mládeže. Nech svätý Florián, prosím, opatruje všetkých hasičov na Slovensku, aby sa nám vrátili živí a zdraví domov. Dobrovoľných hasičov roka spoznáme 7. mája počas slávnostného gala večera. Kristýna Mišová, Teatry.